Správy televízie Severka. Vo štvrtok po 10 mesiacoch prerazili v Žiline tunel Považský Chlmec. Ten je súčasťou dlhoplánovanej diaľnice D3, ktorá by po spojení s D1 vytvorila plynulý diaľničný ťah až k poľským hraniciam. Doprava, ktorá je dnes vedená po ceste prvej triedy, dosahuje intenzitu dopravy viac ako 40 000 vozidiel, preto tento úsek po jeho dokončení výrazne pomôže nielen motoristom, ale pomôže hlavne mestu Žilina. No nie len jemu, diaľnica D3 vedúca až do Poľska by mala byť hotová v roku 2019. Dovtedy sa to však môže zmeniť. Môže dôjsť ešte k predĺženiu termínu začiatku výstavby. Národná diaľničná spoločnosť v súčasnosti buduje 7 tunelov. Slovenské diaľnice čaká ešte v tomto roku rozostavanie troch nových úsekov. Jeden úsek pri Košiciach, Budimír Bidovce, obchvat Prešova, Prešov západ, Prešov juh a jeden úsek aj v Žilinskom regióne, to znamená na diaľnici D3 Čaca, Bukov, Svrčinovec. Z tých 7 tunelov, ktoré v súčasnosti sa stávajú na Slovensku, práve 5 tunelov je rozostávaných v našom kraji. Výstavba úseku medzi žilinskými mestskými časťami Strážov a Brodno si vyžiadala 255 miliónov eur, platených prevažne z eurofondov. Dnešným dňom už môžeme konštatovať, že v rámci prvej fázy, ktorá tiež prispela k celému vyčerpaniu skončeného programovacieho obdobia, je dnes v dispozícii nové programovacie obdobie, kde už dnešné práce sú financované práve z tohto nového operačného programu. NDSK počíta aj s 25,5 miliónovou rezervou pre prípadné predraženie 4-kilometrového úseku. Túto čiastku podľa Gajdoša zatiaľ neprekročili. Úsek Strážov Brodno totiž ešte čaká na dostavanie mosta. Termín dokončenia je plánovaný na jún 2017. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.